Premýšľate, aké lehátko vybrať pre svoje bábätko? Detské lehátko je šikovným pomocníkom najmä pre rodičov, ktorí chcú mať svoje detičky pri sebe, pod dohľadom a jeho hlavnou výhodou je bezpečné umiestnenie dieťatka v lehátku. V lehátku sa dieťatko upokojí, zabaví, ale i oddychne. Lehátka vieme využívať aj na prvé príkrmy, pokiaľ detičky ešte nesedia s oporou. Pri lehátku si všímame bezpečnosť, skladnosť, materiál a typ pohybu. V dnešnom videjku si ukážeme dve ergonomické lehátka, ktoré získali ocenenia, ale získali aj najvyššie pozitívne recenzie zo strany mamičiek. Predstavujem vám lehátko Ergobaby Evolve a lehátko Baby Bjorn. Poďme si povedať, čo tieto lehátka majú spoločné. Sú ergonomicky tvarované, vyvinuté v spolupráci s pediatrami a ortopédmi. Ich konštrukcia je vyrobená z veľmi vysokokvalitnej ocele, majú trojbodové bezpečnostné upínanie, fungujú na princípe prirodzeného hojdania, takže stačí len ľahučko pokopkať s nožičkami a lehátko sa nám pekne same rozhúpe. Takže vlastne podporujeme taký prirodzený telocvik dieťatka. Ďalej máme 3 pozície polohovania, sú veľmi skladné, vieme ich zložiť úplne na plocho, takže sú ľahučko prenosné. Vieme odňať na nich poťah, takže sú veľmi ľahučko čistiteľné, vieme ich oprať aj v práčke. Takisto vieme k ním dokúpiť hračky na hranie pre dieťatko a pri lehátku Baby Bjorn aj prepravnú tašku. A teraz si povieme, aké sú medzi nimi rozdiely. Začneme konštrukciou. Konštrukcia lehátka Baby Bjorn je veľmi ľahučká, váži len 2,1 kg. Čo sa týka lehátka Ergobaby Evolve, tak táto konštrukcia je masívnejšia a preto je aj trošku ťažšia. Táto konštrukcia váži 4 kg. Lehátko Baby Bjorn je o niečo užšie ako lehátko Ergobaby Evolve, tak preto do lehátka Ergobaby Evolve používame novorodeneckú vložku, ktorú neskôr pre staršie dieťatko vieme veľmi jednoducho z lehátka odňať. Ukážeme si možnosti polohovania lehátka Baby Bjorn. Polohujeme ho pomocou adaptéru, ktorý je pod lehátkom, takže do odpočinkovej polohy, to je prvá pozícia, druhá pozícia poloľah a tretia sedenie. Teraz si ukážeme polohovanie lehátka Ergobaby Evolve, ktoré vieme polohovať rukou, ale jednoduchým zošlapnutím aj s nohou. Takže teraz máme odpočinkovú polohu, dáme si do polohy poloľahu a na sedenie. Každé lehátko má bezpečnostnú poistku pre zaistenie. Obe lehátka vieme zložiť do kompaktných rozmerov pomocou poistiek. Zložíme si lehátko Ergobaby Evolve a Baby Bjorn. A takto si ich viete so sebou zobrať kamkoľvek pôjdete, či už na návštevu k starým rodičom, alebo budete cestovať na dovolenku. U lehátka Baby Bjorn si vieme vyberať lehátko z viacerých materiálov, ako je napríklad bavlnka, materiál mesh, to je taký prevzdušnený, dierkový, potom máme materiál jersey alebo materiál Trifabrik, je to vlastne zmes rôznych materiálov. A u lehátka Ergobaby Evolve tam máme teda buď bavlnkové materiály alebo takisto materiály mesh, takže taktiež prevzdušnené na leto. Obe lehátka sa vyrábajú v viacerých farebných prevedeniach, ktoré si môžete pozrieť na našej stránke bambiny.sk, alebo nech sa páči, zastavte sa na našej predajni Bambiny v Trnave, kde vám ich obe veľmi radi popredvádzame.